ľava 1, poď. 50 pred nami, ľava 2. 100 pred nami, ľava 1. 30 prava 1. Retarder. Dobre, ideš, poď. 50 horizont Uber, ale ešte sa len rozbiehame, tak kľudne poď. 50 ľava 4. Reš. Počkaj, teraz nereš, teraz sú tam gumy. Poď, tady to, no. Ideš. 100 pred nami, prava 1. Prava 1, poď, plný. 100 horizont full. Poď. Dobre. 50 prava 2. 100 ľava 3, štrk. Neviem, či tam bude aj teraz. Ľava 3. No, dobre, poď. 200 horizont Uber. Tam bude asi retarder. Poď. Uber. Áno, tu je ten retarder. Stáva. Dobre, poď. Nie do jednotky. A poď. Dobre. 50 prava, 3 štrk. Prava, 3 štrk. Tu bude 50 brzdy, kope. A hneď za tým prava 2, dobre. Ľava 1, ideme. 100, ľava 2 do kopca. To je toto. Dobre. 70, ľava 3, dlhá. Trojka, dobre. Poď, dlhá. Poď, horizont full. Ideš, ľava 2, stoj. Ľava 2. 100 horizont full, ideš. Tento je full. 250 horizont Uber. Tam je retarder, dobre. Tu bol Uber. Dobre, tento je taký zložitejší, nie na jednotke, poď. Nezober to. Keď už aspoň najlepšia posádka. Ľava 2 dlhá. Dlhá. 150 skok. Za ním retarder, takže už brzdí potom. Dobre. Poď. No poď. Plný poď, horizont full. Teraz prava 2 zatvára do pravej 3. Ľava 3. Prava 3. Hej, pozor šmíka. Poď, 50 horizont Uber. Za tým 30 prava 3. Prava 3. 30 ľava 2. 30 horizont full. Toto je sičko full, až po retarder. Okay. Poď, dobre ideš, poď. Horizont full. Ďalší horizont full, tam by mal byť retarder potom. Dobre. Brzdi, poď. Tuto je ľava 4 pred nami. Reš, šmíka, ale nereš, sú tam gumy. No, poď. Sekundu, 250 horizont brzdy. Počkaj, tu si zabudol tu pravá 1, ľavá 1. Ľava 1, 250 horizont brzdy. Pred horizontom? Je ten? Áno, pred. Hneď za ním ľava 2 a bude tam asi retarder.
Prava 2, hej, je tam retarder. Dobre. Dobre, drž sa, to niekto sebral. Dobre, poď, takto, dobre. Dobre, 100 horizont, sorry, 100 horizont Uber. Tento horizont Uber. Horizont Uber, hneď za ním brzdy a ľava 4 štrk. Brzdy, ľava 4 štrk. Dobre, dobre, reš. Dobre, poď. 100 horizont full. Poď. Horizont full. Horizont Tento full. horizont čo? Toto je čo za zatáčka? To je ľava 1. Kope, pozor. Dobre, Ďalej, 100 prava 2 cez horizont, zlato. Za tým sa ťahá pravá 2 dlhá, toto je dvojka. Ďalšia dvojka dlhá a tu bude retarder. OK. Dobre, poď, pomaly, klidne. Pravá 1 je toto. Poď, 70 prava 2. Prava 2. Áno, prava 2. Prava 2. Teraz ideme 150 SIčko, jamy. Na voltovka. Hej. Toto je čo za zatáčka? To je... Kurva, To je hovor. asi to SIčko. 100 rovinka. Toto je čo pred nami? To Kurva. je ľava 4. Ľava 4. Poď. Nevadí, poď. 50 horizont Uber. Horizont Uber? Áno. Prava 1 rozjebaná. Už sme tu. Prava 1 rozjebaná. Dobre. 100. SIčko rozbité. Skok. 50 prava 1 rozbitá. Rozbitá kope. 70 retarder. Veľmi rozbitý. Dobre. 50 prava 3. Prava 3. Toto je trojka? Toto je trojka. Ľava 3 zatvára, jamy. Za ňou 30, prava 2. Prava 2. Prava 2? Áno, ale jamy, ľavou stranou. Á, už nechci. Čo neskôr? Papíra?